Ak ešte u mňa nemáš odber, tak ho hoď sem dole a môžeš sa pripojiť na môj link na Discord. Je to dobrovoľné, nemusíš, môžeš. Ja vás nebudem zdržovať, užívajte video. Čaute ľudia, moje meno je Blko Hraje, vás vítam pri novom videu. Dneska tu máme zase Bed Wars. Po dlhej dobe. Dajte like a odber, pripojte sa na môj Discord. Je na hlavnom paneli kanála, takže určite sa tam pripojiť. Hľadáme tam moderátorov a helperov, takže keby ste chceli, pripojte sa. Ja budem zdržovať a ideme hrať. Tri zlata, potrebujem železný meč. No potom budeme môcť ísť na stred a ešte kúpime nejaké veci na ohraničenie postele. Hej, pustím ma tam. No dobre, som tu. Takže dva tak. Tak, to jak stávaš? Tak. Nemám na to, takže musím ísť do shopkeeperu. Koľko vlastne stojí? 24 ironov. Prečo? To je drahé, jak sklo. Čože? No 48 potrebujem. No, tak mne sa ten jedinčan dosť buguje, takže... Kto ničí ten kameň and stone s rukou? No predsa ja. Tak. OK. Obstávame posteľ. Naša posteľ je trošku blbo obstávaná, lebo teammatey sú hrozní. Hrajú Bed Wars poprvýkrát, takže asi tak. OK, takže takto to by mohlo byť. Nazbieram nejaké guličky a irony. Celkom 9 potrebujem. Aj na diamantový kramhač. Ak chcete viac takých videí z tejto série Bed Wars, tak určite dajte like a odber a tento týpek sa trošku tak moc dlho hýbe a tam ten trochu vypúšťuje oči. Takže iron, tak. OK, takže tak. Nikdy by som nepovedal, že nemám na drevený karpáč veci, ale musím, lebo musím. OK, mám veci. Tam diamantový karpáč. Ešte koľko stojí diamant? OK, to schovám. Si kúpim boogie bombu. Fireball. Taká klasika na Hypixely.
roboti. Asi. No, tak nie sú. Mal diamantový meč, takže neviem, či mal diamantový meč, ale potrebujem diamant. Hej, vrať mi to. Vrať mi to. Vrať mi to. Prečo máte rúžové meče? Ja ne. A ja mám tiež rúžový meč. To mi tu zavádza. Ja si to kúpim. Z takých blokov. Kúpim si fireballu. Jasne, že to mi musím kradnúť. Nie je fér. Potrebujem 6. Dobre, mám 4. Mám 5. 6. Potrebujem. Jasné. Príďte u mne a kradne. Jasné. Viem. Idú na teba. Som laboší. Wow! Tak asi ten slabol som ja. Slabol som Bedwars, takže asi tak. Môžem si kúpiť diamantový meč. Hej, pusti ma tam. Diamantový meč. A ešte speedku si kúpim, a ne. Au! Tie goldy padajú pomaly. Amen. No, dobre. Takže, tak. Kúpime si toto. A kúpime si anti-list. Takže veci, ktoré... Hej! Chceš mi všetko kradnúť? Všetko mi kradneš. Dedinčan. Si zabugovaný, nie? Tak. Wow, skoro som zomrel. Takže Invisible si kúpim. Takže tak. Wow. Máme spevnený ten. Si kúpiť Invisible. Quick buy. Speed 2, Invisibility 30 sekúnd. Dám si druhý emerald. To nemyslíš vážne. Oni majú takú malú bedku. Zničím, pohoda. OK, nejde tam, takže môžeme znovu stávať. Prečo furt padám do vojdu? Prečo ja fakt musím byť ten osud, že fakt furt padám do vodu? Dobre, ja idem na Emerald, aby som si mohol urobiť joj, tu musím čakať 25 sekúnd. Jo, ešte viac k tomu. Dotyk banana. No, to vyzerá docela dobré. Iný armor. Combo. Badujon.
konečne druhý... neviem, jak sa dostanem hore, no. No, poviem, že please help me, I don't have bloky. Tyvek tam nemotorne fajti. Ideme si získať také bloky. Vedel ísť. 1, 2, 3. OK, mám tu taký blok. Dajte mi emerald. Tak, ďakujem, idem domov. Našu základňu. Idem si kúpiť čokotový meč. Tuto mapa je asi tak najlepšia. V stredu zóny sú diamanty a na kraji sú emeraldy. To je najlepšia mapa. Tak by mali robiť mapy. Ja som typkovi ukradol. No, na dvektičku by som si nemohol kúpiť. 15 goldov, to si zoberiem. Sa dá vôbec stavať? To je taká zabugovaná mapa. Takže ľudia, mám 15 diamantov a idem si kúpiť, ideme nám kúpiť, že upgradey. Momentálne to nejde skočiť. Ideme na to a ideme si kúpiť takže tu dám gold, nie ty mám upgrades, takže Petrol Falling, tak to sú na všetko, čo potrebujeme, ešte 20 diamantov máme, takže jak rýchlo išiel, ste videli? Cookiesky padajú, nice. No a funnel kill. Sa nevšimol. Ja si idem kúpiť TNTčko. Jediný máme posteľ, takže ja idem zabiť červených, majú tu kráľovstvo, takže myslia si, že
Wow, že som hlupý. Ale nie som. Wow. No tak som. Prečo som a Milan hodil guľu? Ja som hlupý. OK, ja si tu kúpim. Tak veci. Kúpim si toto. Idem ešte na emeraldy. Neverím, že mi vyžral emeraldy. Ja ma pustí! Pustí ma, dedinčan. No, konečne. OK. Nie, toto nie. Ešte potrebujem jeden gold, aby som si kúpil TNTčko. OK, mám to. Mám všetky to, čo mám. Kúpim toto. Has been eliminated. Takže ideme na červených. A červení sú... Wow, skoro hlúpe som chcel povedať, ale nie sú. Wow, bolo na mňa nastražili tak pastičku, spadol som. Nice. Nebola skôr pastička, to bola skôr, keby som spadol kvôli sebe. Daj mi emerald! Tu sa mi daj emerald. Nie, tu ja som na emeraldy. Nie ty. Nie ty. Poď preč. Na teba streľajú, ty si čo? Hopi, šupíp. Ja odrolujem. OK, mám, takže idem domov. Firegule. Je mi ľúto, že som o vás prišiel, ale mali sme enemy, takže tak. Hop. Jednu fargulu si kúpim, no budu. Idem dobrou cestou na červených. Tamto, kde som predtým zomrel. Funnel kill. Jeden typ proti nám zostáva. Takže on si myslí. Si myslí, že strelí do mojho teammatea. Díky za šip. Kde si? Ty si myslíš, čo? No poď. Au. Bolelo. OK, ja si tu zoberiem od vás toto. Ďakujem. Dám si od vás fargulu. Otvor sa mi. Sezon. Hop. Au. Prvé tak bolo trošku obťažné to získať. No tak poď. Červený, kde si? Tu je. Čauky, mňauky. Môžem si kúpiť od neho luk? Môžem sa z tých
Spomalený Minecraft. Takže ja tu camping, lebo sa mi to páči. Ja ho zhodím do vodu. Čo by som povedal. Sa mi tu nechce byť s tým typom. Takže ja ho idem iba jednoducho zhodiť. Nevie. Nevieš. Yes. Zatancujeme si. Tak. GG. A ja. Poviem, že sa vám video páčilo, keď dáte like a odber. Moja výhra, keď sa vám páčila. A ja sa s vami lúčim. Tak, čus.